No, pre mňa asi najsilnejšie zapadnuté miesto a zabudnuté je určite Korytnica, kde už sme chodili na vodu ešte s rodičmi fakt dávno, možno 10-15 rokov dozadu. Korytnica je známa svojou vodou, ktorá vyhrala fakt, že vo Viedni v roku 1904 alebo v roku 1947 San Luis ocenenia. Takže je naozaj veľmi zdravá, dobrá, mineralizovaná. Tu boli kúpele, žiaľ tie po privatizácii Vládka Mečiara chátrajú. Ste gagají, tárají a pre mňa prdiusi. Ale napríklad sa tu liečil kedysi aj cisár František Jozef alebo Ľudovít Štúr. No a nájdeme tu mnoho prameňov, majú mená ako ľudia, Vojtech, Žovka a tak. Takže ideme si s jedným z nich potýkať a nabrať si ho a pokoštovať ho, tak uvidím, či chutia takisto ako pred 10 rokmi, keď som tu chodil s rodičmi. Čo si pamätám je, že táto voda je veľmi železitá, takže musí prejsť už tým procesom, aby mohla ísť do predaja, lebo my keď sme ich mali dlhšie na balkóne, tak normálne zo spodu bolo taký povlak až hnedý. Tu si môžete všimnúť všade naokolo tie stavby, ktoré slúžili. Tu bola kaponka, tí ľudia, ktorí sa chceli pomodliť, keď bývali v kúpeloch, alebo teda sa liečili. Tam sú už kúpeľné domy. Pozrite sa na tú kúpeľnú architektúru. Toto je ešte drevostavba. Vyzerá to nádherne. Vstup je teda samozrejme zakázaný, alebo na vlastné riziko my dnuka nepôjdeme, aby sme neboli zlým príkladom. Ale vidíte, je to všetko pootvárané. Ja som videl dobové fotky, porovnané s tým, čo je teraz. Pozrite sa, vyzerá to fakt super. Je to fakt zaujímavé, keď idete takto. Toto je naozaj jedno z tých zabudnutých miest. Zašle slávou. Je to tu naozaj vymrelo. To je ako také mesto duchov. Tu by sme sa mali približovať k prvému prameňu. A to je, že Vojtech 1. Ten je tuším aj taký najznámejší. Ideme k prvému prameňu, kde sú zhodou okolností hneď dva. Vojtech 1, Vojtech 2. Sú tu také dobové malby. Toto tu je zrekonštruované, takže super, že aspoň toto nechátra. Vidíte, tu je ten vrt pôvodný, ale vyzerá, že aj ten rekonštruovali. A tu je ten povlak, vidíte, toto všetko je železo. Je tu tma, tak to asi moc dobre neuvidíte. Toto je, aha, keď si všimnete, Vojtech 1, tak ideme na to. No, tak ochutnáme. No, je tam to železo, ako som hovoril. Fakt cíti. Inak toto, keď si všimnete, je tá železnička, čo tu kedysi chodila. Liptovská osada Píla, Ružomberok, tak to si spravili, môže byť. Tu si načítate o pramení Vojtech 1 a prameň Vojtech 2. Nízke hodnoty nátria, takže kto má malo sodíka a vypotí veľa sodíka, tak... Pri prechádzke po Korytnici sme stretli aj Lubku s Mariankou, s jej kamarátkou. A vy ste išli na bajku. Je tu nejaká cyklistická trasa, že chodia tu aj cyklisti? Vy ste z Ružomberka si hovorila? My sme z Ružomberka, je tu cyklistická trasa, ktorá ide cez Podsuchu, osadu až vlastne sem na Korytnicu. A chodíte tu často? No ja som tu prvýkrát asi po x rokoch. Mm. A čo povieš na Korytnicu ako takú, na to, že je tak schátralá, zdevastovaná a na ten bordel možno, čo sme aj teraz uvideli? No, púchá mi z toho srdce. Ako je to na zaplakanie. No je to smutné, no, v každom prípade. A už si ochutnala aj Korytnicu vodu? Je výborná, môžem sa s tebou podeliť. Výborne, tak mi potom odšapuješ za deci. Marianka, čo sa týka prírody, čo na to povieš, tu okolia? Tak príroda je určite krásna, divoká. Je tu strašne veľa vecí, ktoré môžeme navštíviť a vidieť, či už na bicykli alebo pešo. A kebyže sa toto niekedy zrenovovalo, tak myslím si, že by to prilákalo ešte viac turistov a fanúšikov prírody. A ty si fanúšička prírody? Ja som veľká fanúšička. Výborne. Aj ty? Určite. Tak a ja som fanúšik prírody a my traja pôjdeme na hrebeň Nízkych Tatier. Dnešná naša posledná zastávka je pri pramení Jozef a Jozef mi chutí najviac. To znie všeliako. Boli tam dve také štangastky, ktoré ma dva pustili, takže naozaj je to asi najlepší prameň. No, teším sa, že si môžem takto vychutnať také krásnej prírode, takú dobrú minerálnu vodu. Teším sa na budúce. Zatiaľ sa majte pekne.